Niektoré životné príbehy so svojimi tragickými zápletkami, šťastnými, nešťastnými koncami sú často hodné románového spracovania. Povedali si to aj dve dámy, ktoré sa napriek ťažkému stavu v slovenskej literatúre rozhodli vydať knihy. A nedávno sa so svojimi príbehmi podelili aj s čitateľkami zemplínskej knižnice Gorazda Zvonického. Spisovateľka Darina Hamarová je učiteľkou angličtiny a informatiky v jednej z malebných oravských dedín. Stará sa o 4 deti, o 2 vlastné a 2, ktoré jej zostali po smrti sestry. Na konte má doteraz 2 knihy. Román Slzy muža a Životom nekráčam sama. Košičanka Agi Jankuláková sa s písaním stretávala od stredoškolských čias ako redaktorka časopisov i detašovanej redakcie Kamaráta. Po narodení deti na dlhý čas zavesila písanie na klinec, až kým ju k jej koničku nepriviedol život i podpora manžela. Na konte má niekoľko zbierok poézie a romány Tango v slabinách a Banánový steak. Pre obe dámy bola podnetom pre písanie ťažká životná situácia. Otec mi zomrel a mala som v sebe taký pretlak emócií, ktoré som potrebovala zo seba dostať a tak vlastne vznikli moje prvé zbierky poézie. Moja sestra vo veku 33 rokov podľahla tejto chorobe. Ja som našťastie tu ešte stále a už som v takom štádiu, že vlastne len každé 3 mesiace chodím na kontrolu. Prvá kniha, Tango v slabinách, vlastne to sú pozbierané príbehy rôznych žien, rôznych vekových kategórií, ktoré vlastne celý život hľadali nejaký svoj smer, nejakú cestu. A druhá kniha, Banánový steak, tam som vlastne čerpala z vlastných životných skúseností, keď som pred 17 rokmi som havarovala. Bolo to dosť ťažké, všetko som sa učila od začiatku sedieť, chodiť a tak ďalej. A tie posttraumatické zážitky som si ako si ukladala dlhé roky do seba, kým som ich nejako spracovala. A zrejme teraz nedávno nadišiel ten správny čas, keď som ich použila v tejto svojej poslednej knihe. Tú knihu som vlastne písala s tým zámerom, že možno ten môj osud a to, čo som prežila, pomôže zase iným ľuďom. Keď milujeme ženu pre jej prednosti, nie je to ešte nebezpečné. Ale keď ju začneme milovať pre jej nedostatky, tak už je to láska. Na Slovensku sa v ostatnom čase objavuje stále väčšie množstvo autorov, ľudí, ktorí píšu kvalitnú či menej kvalitnú literatúru. Presadiť sa medzi touto masou nie je jednoduché. Úspešné autorky sa zamysleli nad tým, čo je okrem kvality v tomto prípade dôležité. Problém je asi v tom, osloviť to správne vydavateľstvo. Ja som na začiatku oslovila 3 vydavateľstva a asi do 2 týždňov sa mi práve vydavateľstvo Motýl ozvalo, že berie môj rukopis. Druhý veľký problém, aspoň ja vidím, pri tom množstve autorov a autoriek si nájsť publikum, teda to čitateľské publikum, čitateľov a čitateľky, ktoré by som svojou knihou oslovila. Je to veľmi ťažká cesta, vôbec to nie je ľahké a osloviť správneho vydavateľa je fakt asi veľmi ťažké, aj treba k tomu kúsok šťastia. Aj keď každý život je jedinečný, jeho bohatosť nám neudávajú ani tak životné situácie, ako skôr množstvo spôsobov, akými sa s nimi dokážeme vysporiadať. Autorky strávili v zemplínskej knižnici so svojím prevažne ženským čitateľským publikom úctyhodné 3 hodiny. Veď rozhovory o živote, jeho bolestiach i radostiach je téma, ktorá je nekonečná. V závere stretnutia spisovateľiek s michalovským publikom nechýbala autogramiáda.